Čaute tiktokáči. Nakrájal a očistil som si 2 kuracie prsia, ktoré som osolil a okorenil. Samozrejme, že z každej strany. Mäso som si odložil stranou a pripravil si základ na dobrú omáčku. 2 lyžice horčice, 2 lyžice medu a 2 lyžice olivového oleja. Keď chceš toho viacej, tak samozrejme všetko o lyžicu viac. Spolu to všetko vymiešáš a vznikne ti výborný základ. Mimochodom to môžeš použiť aj ako dressing hoci čomu. My ideme teraz robiť z toho omáčku. Na troche olivového oleja som roztopil kúsok masla. Prsia som z každej strany prudko zasmažil a dal stranou. Do vzniknutého výpeku som pridal asi deco vody, rozmiešal a nechal prejsť chute varením. A tu už pridávam pripravenú omáčku, ktorú necháme zhruba 7 minút povariť. Keď sa nám to všetko pekne povarí, tak môžeme servírovať. Upozorňujem, že keď si túto omáčku spravíte podľa tohto receptu, tak budete ho robiť pravidelne. Ja to s vami naservírujem a samozrejme ja zjem. Pripravil som si k tomu rýžu s hráškom, 3 kopčeky pre mňa akurát, ďalej pridávam omáčku, akurace prso, trošku to ozdobím zelenými a červenými rajčinkami a okoštujem. Ďakujem za like, za prípadný follow a zdieľanie. Čaute. No.